Ahojte u môjho nového videa. Dnes to nebude o akciách, o ktorých si myslím, že budú rásť v najbližších rokoch, ale dnes to je o situácii na trhu, o tom, že sentiment trhu je absolútne negatívny, vyzerá byť úplne vyšťavený, ale sme od all time high zatiaľ nejakých 5%. Ja by som dneska chcel rozobrať nejaké dôvody, prečo ten trh práve klesá a zároveň aj to, že pravdepodobne sa nachádzame na supporte. Nehovorí to len S&P, ale hovorí to aj Bitcoin a dokonca aj dollar index, ktorý začal konečne robiť divergenciu alebo divergenčný pohyb voči TradFi, teda tradičným trhom. Chcel by som začať indexom Nasdaq, a kde ja vidím problém z hľadiska techniky. Ja vymažem tento svoj bordel, ktorý tu je. Sme od all time high nejakých 5.35, to je teraz jedno. Kde ja vnímam z hľadiska tradingu aktuálne najväčší sweet spot, kde by som chcel vidieť cenu, je práve táto likvidita. Ak closeneme pod touto likviditou, dokážem si predstaviť, že to bude hlbší výplach a pôjdeme minimálne sem, čo je úroveň nejakých 24 160. To by bol celkový prepad o nejakých 8%. Zároveň, keby táto úroveň bola breakovaná, tak myslím si, že to bude veľký prúser, pretože potom máme nejakú príležitosť ešte na úrovni 22 a potom to zase samozrejme môže ísť nižšie a môže ísť to na nejakých 20. Ale úroveň tých 24 mi dáva najväčší zmysel aktuálne a dokážem si to predstaviť, že tam cena dokáže vydampovať, ak dokážeme breakovať tento level. Sú ale dôvody, prečo si to ja osobne nemyslím, že prečo tam nedôjdeme, a stále si myslím, že by sme teoreticky stále mohli ísť iba zobrať túto likviditu, vytvoriť tam menší knot a potom pokračovať hore, napríklad počas víkendu, keď bude nejaké oznámenie. To, čo sa v skutočnosti teraz na trhu deje, je, že je stále government shutdown. Takže keď si pozriem Forex Factory, tak tí, čo pozerajú Forex Factory, tak samozrejme vedia, že tam dole na ikonke píše, že tie dáta sú oneskorené alebo ich zverejnenie bude ovplyvnené tým, že government US je aktuálne v tom shutdowne. Čo to znamená pre klasický trh je, že žiadne dáta o ekonomike nevychádzajú. O tom vravel aj Pavel, že nevedia, v akom stave je ekonomika. Síce majú nejaké dáta, ale hovoril to veľmi nie zaujato, hovoril to veľmi neutrálne. Zároveň trh už mal nadhodnotené to, že tie sadzby sa budú znižovať aj v decembri. Tá pravdepodobnosť sa znížila. Tá pravdepodobnosť sa znížila z nejakých 95% na aktuálnych 70%. Predtým to bolo nižšie, teraz je to aktuálne znova vyššie, neviem podľa čoho sa to pohybuje. Dáta z ekonomiky zatiaľ nemáme, takže to je zatiaľ irrelevantné. Fear and Greed Index aktuálne na úrovni, ak si to resetnem, mal by to byť stále na 17, čo je extrémny strach, a od all time high sme nejakých 5,35%, čo mu moc nechápem. Potom sa pozriem na Bitcoin, takže pre rekapituláciu stále chcem vidieť vybranie likvidity a pravdepodobne cez víkend prebehne reakumulácia. Takže buď teraz vyberieme túto likviditu a budeme pokračovať hore, alebo breakneme a budeme pokračovať na tých 24 100, i keď si to nemyslím. Okay? To neznamená, že sa samozrejme nemôže. Keď sa pozrieme na graf Bitcoinu, tak tam vieme, že ak si toto vymažem, že sa nachádzame na nejakých úrovni priamo 100 000, kde ja chcem vidieť cenu, je aktuálne vybranie tejto likvidity, po prípade Tunaxu môžeme ísť ešte sem. A vidíme, že Tunax je dvojité dno, to znamená, že je obrovská pravdepodobnosť, že spravíme toto. A toto by som úprimne chcel vidieť. Chcel by som vidieť, že tam budeme mať nejaké potvrdenie tým, že dáme close na nejakej daily. Tam môže byť kľudne táto daily alebo daily, ktorú potvoríme počas víkendu. Chcem vidieť, že tam dáme ten close. Že keď dokážeme reclaimovať, Fear and Greed stále bude nejaký nejasný, trh bude pokakaný s tým, že začína bear market a že už Bitcoin nepôjde ďalšie 4 roky alebo 2 roky nahor a priamo vtedy začne ten rast práve teraz v novembri a decembri. Takže chcem vidieť vybranie likvidity, rozprávam hlavne o tejto likvidite, ktorá sa nachádza tu, a potom si dokážem predstaviť celkom obrovskú rally, ktorá by išla smerom na all time high. A môj nejaký predpoklad môže byť nejakých 135 000 $, kľudne aj viacej, pretože ten Bitcoin vždy robí na dočakávanie. OK? Fear and Greed na Bitcoine je 21, čo je zase extrémny strach. Keď sa pozrieme na hodnoty, ktoré tu boli naposledy, tak to bol
marec a apríl 25, kedy vieme, že to bolo nejakých 75 tácov a odvtedy išli sme na all time high. Likvidita v trhu stále je, i keď samozrejme dollar index nám posilováva, ale tá likvidita sa do trhu uvoľňuje práve Fedom a stále tam je, ono nikde nemizne, nedieje sa v ekonomike nič zlé. Takže čo ja si myslím je, že trh vníma, alebo začal vnímať government shutdown. Výsledky firiem dopadli vždy dobre. Ak sa nemýlim, tak stále existuje štatistika o tom, že 90% firiem S&P z tých 500 firiem, čo zatiaľ reportovali, prekonali očakávania, čo je neskutočné. Rast EPS agregovania, ak sa nemýlim, je okolo 13,5%. Kvartál predtým, alebo druhý kvartál tohto roka bol tiež podobný, takže veľmi silný rast. Ten trh je síce nadcenený, ale to neznamená, že nerastie. Tá valuácie rastú spoločne aj s tými EPS. A preto si nemyslím, že teraz trh končí. Ja si myslím, že stále pôjde hore. I keď spadneme tých 8%, to bude jedna z najlepších príležitostí. Pretože 2026 ja zatiaľ nevidím, že by mal byť negatívny. O tom, kedy ja budem vnímať, že trh je negatívny, je po IPO OpenAI, ale to je na úplne inú debatu. To teraz nie je podstata, pretože to je ďaleká budúcnosť. Keď sa pozrieme na dollar index, a to je graf, ktorý chcem posledne ukázať, pretože je to jeden z najdôležitejších. Trh začal klesať, dollar index robil to, čo mal, to znamená, že začal rásť a posilil o nejaké 3%. Vytvoril odchýlku podlow, tzv. SFP, Swing Failure Pattern, a potom sme vybrali aj to all-time high, ale to swingové high. Potom sme znova spravili SFP. A čo je teraz pre mňa dôležité, je close pod touto žltou čiarou. Ideálne, ak to bude daily close a vyzerá tak, že zatiaľ to tam ide. Tento close ma zaujíma kvôli tomu, že chcem vidieť, že to je potvrdenie SFP a že closeneme potom pri tom previous swing high. Ideálne možno ešte weekly, to znamená, že ešte mám nejakých 8 hodín. Chcem vidieť tento close, ak tam bude tento close, za mňa trh začne rásť, pretože dollar index začne padať. Dokážem si predstaviť, že index dokáže padať na nejakých 96 dolárov, po prípade kľudne aj viacej, pretože táto likvidita není presvedčivá, ale je to jediné, čo v tomto volume gape sa nejakým spôsobom nachádza. Takže nemôže prasknúť táto hladina na dolári, pretože to by bolo samozrejme veľmi negatívne. Po prípade vybranie 2021 lows, to by dávalo actually aj zmysel. Takže dollar index zatiaľ robí to, čo som postoval na Twitter. Takže tí, čo chcete, tak môžete si pozrieť môj Twitter, tam som to presne postoval. Keď sa pozriete na môj účet, tak je to nakreslené, sam je to aj popísané, tá sviečka bola ešte mierne hore. Takže niekedy postujem ešte takto na Twitter, ak chcete, tak ma môžete kľudne sledovať. Budem za to veľmi rád a budem za to veľmi vďačný. Čo sa týka ešte Bitcoinu, veľa ľudí ešte akumuluje Bitcoiny, prebieha najväčšia akumulácia, to znamená, že celá táto price action nemusí byť práve distribučná, ale práve akumulačná, čo znamená, že trh bude rásť. Znova vytvorili sme odchýlku nad high, čo bol all-time high na Bitcoine. Veľká pravdepodobnosť je na to, že vytvoríme odchýlku aj pod low. Toto je tá range. Keď si nakreslím teraz jednu žltú čiaru, toto bola odchýlka nad high, teraz čo nakreslím toto, to je odchýlka nad high a 98 je odchýlka pod low. Čo nasleduje po tomto je rast. Dollar index a všetko ostatné nám ukazuje, že by to malo rásť. Není to garancia, hej, sme na takom supporte, ktorý keď sa breakne, tak je veľká šanca, že pôjdeme do bear marketu. Nemyslím si to, pretože ten trh je stále silný. Není dôvod na to, aby sme boli v bear markete. I keď pokles 20% sa považuje ako za bear market, ale ja myslím na tom TradFi, takže S&P alebo Nasdaq. Takže ak vytvoríme odchýlku a začneme dávať nejaké dobré closy na daily, potom čo vám odporúčam robiť je, že si natiahnete Fibonacci extensions a dáte si all time high, dáte si tam nejaké Fibo extension úrovne, ktoré sú viac ako jedna. A potom môžete sledovať targety. Za mňa, ako som vravel, 1,272 je nejakých tých 136-135 tisíc. Za mňa to dáva zmysel. Dáva to technický zmysel z pohľadu liquidity, zo všetkého. Tá rally môže byť kľudne väčšia, pretože všetci, čo to shortujú, všetci, čo tomu neveria, budú naskakovať neskoro a práve to posilní ten rast. Ja si myslím, že minimálne tých 135 do tohto roka je reálnych. Takže ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Chcel by som vedieť, aký je váš pohľad na trh práve tieto dni, kedy všetko dumpuje,
práve mňa aj Duolingo spadlo 40%, ale s tým som čakal, alebo to som očakával, pretože tá valuácia bola vysoká, hovoril som to aj v tom samotnom videu. Takže áno, ja som celkom potrestaný za toto, aj s tým, že som tú pozíciu trošku nadhodnotil, ale ja som ešte mladý, takže si nemyslím, že tá akcia bude vyklesávať na 0%. Takže ja vám ďakujem za vašu pozornosť, prajem vám ešte príjemný víkend, užite si ho a aby ste si aj užili to nasadenie na budúci týždeň, pretože čakám, že stále bude volatilné a je možné, že to môže byť kľudne aj V-shape recovery, ale samozrejme nemusí byť. Takže tak, ďakujem vám a čauko.